Máte na webe tisíce obrázkov a rozmýšľate, ako ich efektívne manažovať a vyznať sa v nich a ešte aj s ohľadom na SEO, tak ostaňte pri tomto videu a ukážeme si, ako rozumne manažovať multimédia alebo obrázky na e-shope, webovej stránke, kde ich sú tisíce, samozrejme s ohľadom na SEO. Takže poďme na to. Ahojte, moje meno je Milan Fraňo, som web editor a SEO špecialista a v dnešnom videu sa zameriame na otázku, ktoré ste sa vlastne pýtali. A jedna z tých otázok bola, ako efektívne rozdeliť, manažovať obrázky vo WordPress webe, keď ich tam sú tisíce. Tisíce obrázkov je v podstate taký, že úplne že menší e-shop, to znamená, niektoré e-shopy nemajú desiatky tisíc obrázkov a majú ich tam aj 100 000, je to nič neobvyklé. A pýtali ste sa, aký plugin použiť na manažovanie týchto obrázkov a moja jednoznačná odpoveď je žiadny. Absolútne žiadny plugin nemusíte použiť na manažovanie obrázkov, aby ste sa v nich vyznali. Je to z toho dôvodu, že vy keď používate nejaké obrázky aj vzhľadom na SEO, či už do produktov, alebo do služieb, alebo kdekoľvek na webovej stránke, tak samozrejme tie obrázky s ohľadom na SEO pomenúvate tak, ako by mali byť pre image SEO, to znamená, má tam byť názov súboru vyplnený, má tam byť alt tag a samozrejme vy, keď sa už chcete vrátiť k nejakému obrázku a použiť ho na inej URL-ke, ktorá je zameraná na iné kľúčové slová, tak nepoužijete ten istý obrázok v zmysle toho, že ten, čo je nahratý, ale nahráte povedzme, že ten istý obrázok na novo, len ho inak pomenujete a bude mať iný názov súboru a iný alt tag. Je to asi taká najrozumnejšia taktika, to znamená, že ja keď chcem manažovať nové obrázky, ktoré vkladám niekde do obsahu na webe, tak nemanažujem tie obrázky, čo už tam sú, ale nahrávam nové obrázky, ktoré majú iné pomenovanie, iný názov a samozrejme iný alt tag. Je to z môjho pohľadu asi najrozumnejšia taktika v rámci manažovania obrázkov, teda nepoužívať žiadny plugin, ale používať naozaj to označenie alebo teda ten názov toho súboru a alt tag, ktorý samozrejme bude unikátny pre danú URL-ku, kam vložíte ten obrázok. Takže dúfam, že som zodpovedal na otázku a možno som niektorých nepotešil, ale naozaj ako nepoužívam žiadne pluginy navyše na manažovanie obrázkov aj v e-shopoch, kde sú desiatky tisíc obrázkov. A pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber a počujeme sa pri ďalšom videu.